Kuk, krásne, dobré ráno vám želám. Čistenie je dôležité pre pleť, nielen preto, že sa vyčistíte od make-upu alebo iných vecí, ale čistenie je dôležité, že vám krásne vyčistí tú pleť, upokojí mazové žľazy, čiže tým pádom sa neleskneme, uzatvorí čierne bodky, čiže otvorené póry, tie, čo mávate na nose, alebo na čele, na brade, otvorené póry. Zároveň krásne vám pomôže, že vás krásne vyhladí, vyčistí, ako sú nečistoty na pleti. Čiže je to mas prebytočný okolo nosa, úst, čele, ale niekedy sa niekto potí aj na krku. Krásne toto čistenie vyzdvihne pleť, pouzatvára póry a hlavne je aj protivrázkové, takže aj vám tie kontúry krásne vyzdvihne. Majte krásny deň.